Tak, máme za sebou ďalší, veľmi úspešný víkend. A aký bol a čo všetko sme zažili, to si všetko pozrieme v tomto príbehu. Od 10. do 12. apríla sme sa zase všetci stretli v Miloticiach. Bolo to ďalšie organizované stretnutie ľudí, ktorí sa chcú spoznávať, zabávať, tancovať a aj degustovať. Veľa ľudí si na toto vyčlení celý víkend a prichádzajú už v piatok, aby mohli posilniť tieto spoločenské chvíle a vytvoriť spoločne jednu nádhernú atmosféru. V piatok miesto stretnutia hospoda Milotice. Vôbec nikomu nevadí, že hlavná tanečná zábava sa bude konať až v sobotu. A predpríprava tento večer dopadla naozaj výborne. Mnohí tu využili aj tú možnosť, že sa ubytovali v okolí týchto krásnych moravských sklípkoch, miestnej časti Šidleny. A hneď od sobotného rána mohlo začať spoznávanie. Nielen ľudí medzi sebou, ale aj okolia tejto krásnej južnej Moravy. A vybrali sme sa na malú prechádzku a dali sme si pritom pár zaujímavých zastávok. Bola to taká malá degustačná kalvária, kde sme mohli cestou vyskúšať aj víno, pozrieť si niektoré zaujímavosti tejto obce, navštíviť tunajší zámok, na ktorom sa dalo vyskúšať dobové kroje. A keďže už bol pomaly obed, tak sme museli navštíviť tunajší hostinec u Draka, kde sme dostali aj dobré pivo, aj dobrý obed. Po ktorom nasledovala malá prechádzka touto obcou, odpočinek a príprava na samotný veľký večer, ktorý začínal o 17:30 a konal sa v miestnom kultúrnom centre, kde zase boli na týchto návštevníkov patričné nachystaní. Svoje víná tu prezentoval aj Tomáš Budiš a mohli sme zdegustovať každú jednu vzorku. Pri úvode, kým sa tu všetci zišli, bola tu prichystaná miestna ľudová cymbálová skupina Třáslavica. Títo mladí ľudia tu vytvorili upokojujúcu atmosféru, ktorá nám všetkým pripomínala, že sa nachádzame na južnej Morave. A táto špecifická hudba má aj svoj špecifický tanec. Ľudí na túto akciu prišlo naozaj veľa. Skvelé víno, super partia nezadaných a skvelé zážitky. Taký bol názov tejto akcie, na ktorú bola rezervovaná kapacita 200 ľudí v pomere 100 žien a 100 mužov. A Lukáš Neduchal, ktorý toto celé organizoval, mal všetko obsadené. A ako som sa dozvedel, tak dokonca dám bolo o trošku viac. A že boli spokojné. Každý tu mal pripravené jedenie, pitie, ktoré si mohol zameniť za žetóny alebo obrázky Českej národnej banky. Díky, Tomáši. Po týchto občerstveniach nastupoval na scénu ďalší ťažký kaliber DJ Dani. A vôbec nemusel nikoho dlho prehovárať, aby prišiel na parket. Odpálil to v moravskom štýle. Pri tejto akcii mal Lukáš aj jedno špeciálne prekvapenie pre všetkých prítomných tu. A na tento večer pozval ľudí z tanečného klubu Orion z Hodonínu, ktorí tu všetkým prítomným predviedli ukážky spoločenských tancov na vysoko profesionálnej úrovni. Pre veľa návštevníkov to bol krásny zážitok. Mnohí by veľmi radi takto chceli vedieť tancovať. Dnešný večer bol plný prekvapení. Prekvapenie striedalo prekvapenie. Tým ďalším bolo to, že Lukáš sem prizval aj lektorku spoločenských tancov, ktorá sa veľmi zodpovedne chopila úlohy naučiť tunajších ľudí niektoré základné kroky. A núdzu od záujemcov naozaj nemala. Pozrite sa na to sami. Raz, dva, 3, 5, 6, 7. Raz, dva, 3, 5, 6, 7. Máme tady krásný nižný tanec. Pomalý, hezký. 6, 7, 6,
pridal som sa aj ja. Veľmi rád sa dívam na spoločenské tance a teraz som si to mohol aj trošku skúsiť. Lukáš, toto bola veľmi príjemná spoločenská vsúka do tohoto tvojho programu. Tanečný klub Orion z Hodonína. Ďakujeme. Všetci si tu ten tanec užívali až do neskorých nočných hodín. Nastáva lúčenie. Krátko pred 3 hodinou rannou koniec. Vážený, bol to zase jeden parádny večer. Toto je konec dneska. Finál. Slávy,